Dobrý deň, som Miro Smoliček a som coach poskytujúci podporu ľuďom s ADHD alebo ADD. Je to hyperaktivita. Hyperaktivita je v súčasnosti veľmi rozšírený problém a niekedy sa zdá, ako keby každý človek, ktorý sa viacej ponáhľa, bol sebe schopný povedať, že trpí týmto syndromom. No s veľkou pravdepodobnosťou to nebude tak. Faktom asi bude, že sa len príliš ponáhľa. Toto určite nebude hyperaktivita. Ale predsa, možno, že sa vo vašom okolí vyskytuje niekto, kto je predsa len iný. Je to ako keby ste ponáhľanie mali v krvi. Je to úplne iná krvná skupina. Môže to byť človek, ktorý rýchlo a príliš veľa rozpráva, alebo skáče ľuďom do rečí. Zistil som, že medzi ľuďmi je rozšírených veľa mýtov týkajúcich sa poruchy pozornosti. Bohužiaľ sa to týka aj profesionálov, ktorí by mali týmto ľuďom pomáhať. Preto som sa, alebo to bol jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol vyrobiť sériu videoblogov, ktoré by prinášali potrebné informácie pre klientov trpiacich poruchou pozornosti. Prečo? Človek trpiaci hyperaktivitou si musí vytvoriť špecifické stratégie na to, aby bol úspešný vo svojom živote. V opačnom prípade mu jeho život veľmi tvrdým spôsobom pripomína jeho limity týkajúce sa pozornosti, zlej pamäte, impulzivity a podobne. Takýto človek môže strácať svoje sociálne väzby a jeho život môže byť skutočne veľmi ťažký. Toto je na teraz všetko. Budem rád, ak budete na moje videoblogy reagovať, či už prostredníctvom videoodpovedí, príspevkov alebo kontaktov, ktoré sú uvedené na mojej webovej stránke www.adhdonline.sk.